Je 2. november, na rade sú krátke správy. Najvyššími cieľmi Srbska sú silná ekonomika, miera, stabilita, iná populačná politika, pretože bez toho by nemalo zmysel ďalej robiť to, čo robíme, povedal dnes prezident Aleksandar Vučić a dodal, že národ a nezávislá politika sú tie najsilnejšie zbrane, aké Srbsko má. Na televízii Pink poukázal dnes na silu a schopnosť Srbska reagovať na bezpečnostné výzvy, čo znamená, že sa treba zamerať ešte viac na silnú armádu a bezpečnostné zložky, ktoré sú dnes síce 5-krát silnejšie než v minulosti, ale stále to nestačí. Tiež spomenul, že veľmi dôležitou je aj zelená agenda a rozvíjanie dobrých susedských vzťahov s okolitými krajinami. Premiérka Srbska Ana Brnabičová predstavila dnes ročné výsledky práce jej kabinetu a zdôraznila, že vláda čelila veľkým výzvam, ale napriek tomu je spokojná, pretože sa zachovala ekonomická stabilita a pracovné miesta. Podľa jej slov, na rozdiel od iných krajín vo svete v čase pandémie koronavírusu, v našej krajine zamestnanosť rástla, mali sme väčší prílev zahraničných investícií, zvýšili sa aj platy, aj dôchodky a pokračovalo sa v infraštruktúrnych projektoch. Ekonomické výsledky sú lepšie, než sa očakávalo, a to potvrdili aj Medzinárodný menový fond, Svetová banka a Európska únia, o čom sa píše v správe Európskej komisie. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že v priebehu dneška a zajtrajška prihláseným občanom, ktorí prejavili záujem o finančnú pomoc od štátu, bude vyplatených 30 eur. Dnes na účet túto čiastku dostalo 2,2 milióna občanov a zajtra ešte 2 milióny ďalších ľudí. Celkovo o tento balík pomoci prejavilo záujem 5,7 miliónov ľudí. Včera 30 eur dostali dôchodcovia a prijímatelia sociálnej pomoci. Najnovšie štatistické údaje o koronavíruse v našej krajine za posledných 24 hodín. Testovaných bolo 24 653 ľudí a pozitívne výsledky malo 7111 z nich. Verejnosť podrobnejšie údaje môže denne sledovať na stránke www.covid19.rs. Stránka sa aktualizuje denne o 15. hodine. A prejdeme na lokálne informácie. Za posledný deň bolo v Staropazovskej obci zaregistrovaných 60 nových pacientov s diagnózou koronavírus. A momentálne je v celej obci 661 aktívnych pacientov. V Centre sociálnej práce Stará Pazova sa začalo s realizáciou projektu Za lepší zajtrajšok, ktorý je venovaný podpore rómskej populácie v obci Stará Pazova, a to v rámci takých oblastí, akými sú bývanie, stravovanie, odievanie, zdravotná a sociálna ochrana, vzdelávanie a zamestnávanie. V rámci projektu je zahrnutý aj výskum, ktorého cieľom je zhodnotiť stav rómskej populácie, ale na pláne sú aj dielne sociálno-výchovného charakteru, na ktorých sa zúčastnia Rómovia a tu sa vyškolia na to, aby dokázali ostatným pomôcť prekonávať mnohé problémy v tejto populácii. Jedna taká dielňa sa konala v piatok, kde odborníci z Centra sociálnej práce prezentovali mnohé práva, ktoré súvisia s právnym postavením, platením výživného či sociálnym bývaním. V rámci programu vystúpila aj Ivana Čubrilovičová z obecnej bytovej agentúry, ktorá je aj s lokálnou samosprávou partnerkou tohto projektu. Novembrová ponuka kultúrnych podujatí je bohatá a pestrá a už zajtra, 3. novembra, sú na pláne dva programy. Obidva sa budú konať v priestoroch divadla v Starej Pazove. Ide o koncert žiakov a humanitárne predstavenie. Viac o tom porozpráva Alexander Bako. Už 3. novembra verejná hodina hudby bude v predsieni divadla, vlastne kde škola z Rúmy bude mať svoju prezentáciu. Deti, ktoré naučili niečo, vlastne prednesú nám, čo naučili v tomto tromesečí. Budeme mať tiež 3. o 20. hodine predstavenie Svého ženama ako humanitný program pre našu staropazovčanku, dieťa, ktoré má nejakú chorobu, ktorá chceme na ten spôsob jej pomôcť. Takže pozývam vlastne humanitných ľudí, aby prišli si pozrieť naše predstavenie a z druhej strany tak aj pomôžu túto malú Teodoru. Koľko bude vstupné? Vstupné bude 300 dinárov. Pomoc pre Teodoru Radojkovičovú môžete vyjadriť aj poslaním SMS-ky s obsahom 1139 na číslo 3030.
Kvôli aktuálnej epidemiologickej situácii je znížený počet záujemcov o darovanie krvi a tým sú znížené aj zásoby tejto drahocenej tekutiny. Týka sa to všetkých krvných skupín. Ústav transfúzie krvi Vojvodina pozýva preto všetkých dospelých zdravých občanov, aby prišli krv darovať. Pre informáciu, tí, ktorí prijali vakcínu proti koronavírusu od výrobcov Pfizer a Sinopharm, môžu krv darovať hneď bez čakania. Tí, ktorí prijali vakcínu Sputnik V alebo AstraZeneca, môžu darovať krv 2 týždne po očkovaní. Krv môžu darovať aj osoby nezaočkované proti koronavírusu, ktoré sú však zdravé. Krv sa môže darovať vo všetkých oficiálnych inštitúciách transfúziológie. Presnejšie miesta sú uvedené na webovej stránke Ústavu pre transfúziu krvi Vojvodina. Zajtra 3. novembra v čase od 8. hodiny do 11. bude v Starej Pazove kvôli elektromontážnym prácam odstávka elektrického prúdu, a to v častiach ulica Masarykova od ulice Novosadskej po Šafárikovu a časť Masarykovej od Šafárikovej do konca. V rovnaký deň, teda zajtra, budú bez elektriny v čase od 11.30 do 13.30 aj užívatelia ulice Kameňareva od čísla 27 do čísla 73. V stredu oblačno po celý deň, meteorológovia pripúšťajú aj daždivé intervaly. Bude pomerne teplo na začiatok novembra, hodnoty na teplomery budú v rozpeti od 13 do 18 stupňov. Mierny vietor bude fúkať z východu. Vojvodinský kalendár hovorí, že dnes má meniny Vekoslav a Denisa, zajtra Ida a Elizabeta. A ešte jedna gratulácia pre známeho staropazovčana, básnika, prozaika, prekladateľa a vydavateľa Miroslava Demáka, ktorý dnes oslavuje narodeniny krásnych 73 rokov. Oslávencom blahoželáme a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.